Heľpa. Krásny kraj. Milujem ho. Akordeónový virtuóz Helpy Michal Červienka zažiaril už na bratislavskom castingu. Ty máš oprávnenie sa tváriť tak, ako sa tváriš, pretože ty naozaj podávaš výkon, ktorý hraničí s virtuozitou na tento nástroj. Každé majstrovstvo vyžaduje veľkú dávku fanatizmu. Takže si myslím, že je to v poriadku. Prešiel som s ním v podstate Ukrajinu, Poľsko, Nemecko, Taliansko po súťažiach. Bolo to veľmi pekné. Svoje kvality potvrdil aj v 3. semifinálovom kole, počas ktorého získal vďaka svojej virtuozite najvyšší počet diváckych hlasov a stal sa tak 5. finalistom show Slovensko má talent. A ani potom, ako som dohral, som si nebol istý, ale ani ma nenapadlo, že by som mohol postúpiť. Michal Červienka! Nie, že som si neveril, ale skôr si myslím, že v takejto show majú takí ľudia priestor, ktorí majú určitý svoj taký životný príbeh. Ale zase na druhej strane už dneska mi kamarát povedal, že ty si to, čo vieš, oddrel, dlhé roky si drel na sebe a teraz to má byť pre teba handicap? Bravúrne vystúpenie, absolútne ekvilibristické hranie. Je to něco úžasného vidět někoho, komu to dělá takovou radost a přitom to dělá radosti nám, takže gratuluju. No to bolo počuť aj na potlesku ľudí. Ja som osobne bola prekvapená, že akordeonista dokáže tak ľudí zaujať a sa teším z toho, pretože mňa zaujal tiež. A to je tá príjemná kombinácia, keď niekto má obrovský talent, vie to predať a ešte aj veľmi sympaticky. To je vlastne trojkombinácia. Áno, a skromný, ale on hrá bravúrne, takže nie je to čo riešiť. Aj nás ma potešila SMS-ka od môjho pána profesora akordeonu, pána Vladimíra Čuchraňa, ktorý mi napísal Harry Potter bol si fantastický. Dámy a páni, ako prvý sa nám vo finále predstaví Michal Červienka.
Môžem... Dobrý večer, najprv. Dobrý večer všetkým. Priznám sa, že som mal najprv obavu, že ako ľudia príjmu túto ťažkú vec, lebo si veľmi zariskoval a zvolil si nie veľmi jednoduchú pesničku na dnešný večer. Ale neviem teda ako pri televíznych obrazovkách, ale tu ste veľmi vnímavé publikum dnes večer. Evidentne rastie kultúrnosť tohto národa v dobrom, samozrejme. Ak by som mohol, tak vlastne by som doplnil Paliho, že v podstate áno, tá vec je trošku ťažšia. Ale v podstate chcel som ukázať akordeón úplne v inom svetle ako v semifinále, no a na konci som špekuloval, že ako by som vyjadril svoje vnútro a vlastne preto tam odznela vlastne modlitba daj Boh šťastia tejto zemi. No vyjadril si to perfektne. Michal, ak môžem... Michal, ak môžeme reagovať na tvoje vystúpenie ako teda zástupca bežného diváka, bežnej ženy v zástave, tak by som povedala, že aj mňa to veľmi zaujalo. Dokonca ma to oveľa viac bavilo ako v predchádzajúcom kole a v tom ešte predchádzajúcom kole, lebo minule mi to znelo trošku ako pre mňa osobne ako taký ten autobusový chorvátsky zájazd nejaký a toto malo pre mňa takú vysokú hudobnú úroveň, aspoň z môjho osobného vnímania. A veľmi sa mi páči, čo si povedal v tej dokrútke. Ja dúfam, že Slováci pochopia, že to, že na sebe makáš a že máš talent, by ti nemalo byť handicapom a že tu nemusíme za tým hľadať nič viac, len to, čo ty do toho dávaš a dávaš toho ohromne veľa. A ja ako žena sa ešte opýtam, že ty dávaš do toho aj ten pozitívny fanatizmus. Si ochotný napríklad venovať sa akordeónu viac ako svojej budúcej žene? Ťažko povedať, vlastne to je o tých hodnotách, takže pokiaľ ešte som slobodný, tak sa snažím rozdávať radosť ľuďom hudbou a potom, keď sa ožením, tak uvidíme, ako to bude pokračovať. No, ale nebudeš používať také tie údery ako... Údery na akordeón. Ne, mně se právě líbí, vy hrajete na ten akordeon nejen s láskou, ale vy máte takový až hokejový drive, když do ní bušíte, do té harmoniky a podobně, což člověka strhává. Ale chtěl jsem se jenom ve stručnosti, my tady už nemáme moc času, mohl byste mě jenom stručně naznačit takový rozvrh toho hraní na ten akordeon, čili ráno vstanete a zahrajete si, ne hned? Áno, ráno vstávam tak okolo 5:30, 6:00, A dáte cvičím. si, jak dlouho? Cvičím tak, koľko sa mi dá podľa času, podľa toho, čo mám v rámci dňa. Potom No tak to je kolik asi? 3 hodiny, 3 hodiny, pak jdete kam? potom idem na vyučovanie, alebo Na učím a potom večer zase. Zuby si kedy umieš? Ako? Zuby. Polaj 5. Predtým, ešte dobré. A večer znovu 3 hodiny? A večer zase 3 hodinky? Áno, večer už pokiaľ vládzem. No tak vy si přítelkyni zatím nehledejte. Tak nehádam, lebo už mám. Ahoj Michal, Ahoj. teba tu už dobre vyspovedali. A ty už máš priateľku však? Áno, áno. Tak, a venuješ sa jej ako, keď to porovnáme s tým akordeónom teda? Tak ja mám takú miestnosť v Banskej Bystrici na konzervatóriu, tam cvičím, ona niekedy príde. Ja som sa pýtala, že ako sa venuješ priateľke. Ako? Aha, že ona príde na tvoj tréning. Áno, tak cvičíme spolu, lebo máme aj svoje vystúpenia, takže to nejako sklubujeme. Ja, tak to máte dobré. To máte na seba veľa času. Ideme povedať SMS-kové číslo? Môžeme. Tak poďme na to. Takže o vaše hlasy sa v dnešný výnimočný večer ako prvý pokúša akordeonista Michal Červienka, ktorého SMS-kové štvorčíslo je až do konca hlasovania 9, 9, 3, 3. Dámy a páni, Michal Červienka!